Dobré ránko, lásky. Včera tu bolo trošku tichšie. Trošku dosť ticho, mal som jednu storku za celých 24 hodín. Ale to neznamená, že som sa nepriblížil bližšie k svojmu cieľu. Robil som offline activity, takže už konečne zistujem, čo mi naozaj funguje. A ja milujem túto pesničku. Spotify mi ju zahral, keď som sa balil zo svojho prenajatého barcelonského bytu v roku 2019. A vtedy, keď ju počujem, mám chuť sa tam nasťahovať. A ja viem, že tento rok to spravím. Budete pritom. Akože to s tou slámkou krútim jak Harry Potter. Pritom si chcem zamiešať iba môj obľúbený drink, ináč našiel som nové obľúbené príchute. Keď si dáš 2, máš to ako ranú kávu a ja som si našiel obľúbenú príchuť Earl Grey a malina. Úplne dokopy je to niečo výnimočné. Samotný Earl Grey mi je veľmi korenistý. Samotná malina je super, ale dokopy je to niečo veľmi vyvážené. Tieto serenity čaje sú na ranné opuchy okolo očí, alebo ak vám puchnú nohy, takisto aj na naštartovanie metabolizmu. Len do konca marca ich máte za polovicu, takže 30 sačkov vás vyjde iba 5 eur. Čo sa týka môjho očného okolia, mám tam Lumi Radiance masky pod oči, už som na tom biedne, musím si to objednať. Tie vám riešia nedokonalosti pleti, kruhy pod očami, dehydrované očné okolie, vyplňujú vrásky a do konca marca máte tieto hydrogelové očné masky plus očný krém z tej istej línie zadarmo. Kým mi pôsobia očné masky, dám si čakankovú kávu. Tá je na naštartovanie metabolizmu, detoxikáciu tela, obsahuje vitamíny a minerály, takisto prospieva aj na dietu. Keď si dáš aj vlákninu, ja som schudol s tým 2 konfekčné veľkosti. A je aj na depresiu a úzkostné stavy, ktoré som začal mať. 2 práce, žiaden osobný život. Vypýtalo si to svoju daň. Ešte mi napadlo, že je na nafúknuté brúško. Pred malou chvíľou mi zahrali takú pesničku, že som sa úplne rozcitol a precitol. Bolo to od chlapcov Bočeliovcov. Follow me. Nejak tak sa to volalo. Ty si vedela, že keď si dáš svoj obľúbený denný krém a podkladovú bázu, že budeš mať dokonalú pleť. Ja som sa to iba včera dozvedel a dnes to musím vyskúšať. Ja mám extrémne masnú pleť, ja používam túto silikónovú podkladovú bázu, ktorá ti vyplní tvoje vrásky, upchaté pory a aj teda vrásky a zjednotí ti tú pleť, zanechávajú takú matnú. A včera, keď som posielal maily svojim zákazníkom, som sa dočítal aj takéto niečo, že to má fungovať, tak ja som ten typ človeka, čo to musí jednoducho vyskúšať. Takže dnes to budem testovať. Pritom, ak použiješ podkladovú bázu, tak ty si predĺžuješ životnosť make-upu, takže ti vydrží od rána do večera a ty ho nemusíš vlastne si robiť od začiatku alebo domaľovávať svoj make-up. Okrem toho, že ti to predĺží, tak ti aj vyplní tie tvoje vrásky, aj zjednotí tú pleť, omladne ťa, pleť ti rozžiarí, odbremení ťa od nežiaduceho lesku. To ja som že extrémne masný človek. Masnejšieho, prisahám, nepoznám. Ale pokiaľ máš suchú pleť, vyvinuli pre teba extra špeciál, je taká fialová, ty to možno vidíš ako striebornú, ktorá ti urobí tú tvoju pleť ako glowy, že bude rozžiarenejšia ešte viacej. A kebyže som suchý typ pleti, toto by som nosil ako denný krém, ale nemá to žiadnu výživu. Práve preto sa odporúča použiť nejaký svoj obľúbený denný krém. Ja mám tento Lumi Radiance, používam celú líniu. Ten ti tvoju pleť vyživí a tá podkladová báza urobí ten výsledný efekt, ktorý má urobiť. Konkrétne tento Lumi Radiance ja milujem kvôli tomu, že mne stiahlo o 50% moju červeň z tváre. Nič mi dovtedy nezabralo. Čiže je na nedokonalosti pleti, farebné tóny,
keď máte pigmentové škvrny, toto je jasná voľba, je hutnejší a ja hutné krémy, že milujem. Pozerám sa do zrkadla, pory sú vyplnené, vrásky sú vyhladené. Za mňa odporúčam, len dnes máte poslednú možnosť mať jeden kus a druhý kus úplne zadarmo. 13 eur to stojí, ináč by ste platili za jeden 12 eur. Takže klikajte si na môj Instagram Adrian a tam nájdete zľavu na úplne celé farmácie. Ako sa hovorí, poďakujte mi neskôr.